Pozdravujem vas z mesta Kampot, ktoré sa nachádza v južnej časti Kambodže. A ja som sa rozhodol, že do hlavného mesta Phnompenhu pôjdem tou najpomalšou možnou dopravou a tým je železnica. Tak poďme sa teda pozrieť, ako to nielen v takom vlaku vyzerá, ale ako si vieš kúpiť lístky a takých pár praktických rád na cestovanie vláčikom. A ako si viem kúpiť lístok? Veľmi jednoducho. Buď osobne na železničnej stanici v Kampote pri mrežovanom okienku, alebo potom online, čo je asi najjednoduchší spôsob kúpi. Za nejaké 2-3 minúty to vyťuka, že je to absolútne jednoduché. Považujem to za jeden z najjednoduchších rezervačných systémov vôbec na celom svete. Stiahne si to do mobilu a preukáže sa potom samotnom vlaku. No a teraz si pôjdeme pozrieť, ako to v takom kambodžskom Shinkansene vyzerá, pretože vzdialenosť 150 km za hodinu prejdem za 5,5 hodiny. A lístok stojí 7 dolárov. Vnútro vlaku vyzerá následovne, sú tu koženkové sedačky, a našťastie je tu aj klimatizácia, ktorá je rovno predo mňou. Tak pozrieme na toaletu, ako teda vyzerá. Veľmi také jednoduché, ale našťastie ako kde čisté. Cesta kambodským vlakom dopadla viac než dobre, mali sme len hodinové meškanie. Napriek tomu, že vlak patrí medzi najpomalšiu dopravu tu v Kambodži, jednoznačne ju odporúčam hlavne pre tých, ktorí si tak pomalosti vychutnávajú krajinu z okna vlaku.